Vladimír Putin podpísal novelu ruskej ústavy, ktorá má zaistiť, že Putin ostane ruským prezidentom až do roku 2036. To je nápad. No, ale počúvajte. Putin si poistil pokračovanie svojho cárovania s tradičnou ruskou vynaliezavosťou. Obmedzenie na dve po sebe idúce funkčné obdobia zostane v platnosti, no jemu sa tie dve posledné nebudú rátať. Super. Akože sa budú anulovať. Aby to nepôsobilo tak okato, to je tiež vymyslené, tak túto zmenu navrhla jedna z jeho poslankyň a prvá žena vo vesmíre, Valentína Tereškovová. Celoštátne referendum o navrhovaných zmenách sa uskutoční 22. apríla. Neuskutoční sa, už som to čítala teda, že to nejak kvôli tej koronavírusu to posunú. No, ale nikto samozrejme neočakáva, že by čokoľvek v krajine túto iniciatívu zastavilo. No tak ale... nie, to je byť prezident do roku 2036 v Rusku znamená navždy. Američania tomu hovoria forever. Tak ja si myslím, že to je geniálne od Putina. A ešte aj, že Tereškovovú si zobral, lebo... Ja som bola prekvapená, že žije. Lebo ona podľa mňa už tú súdnosť... Si myslel, že dojde vo vesmíre. Nie, je v dume. On aj keby tvrdil, že je tam dočasne, tak Rusi majú jednotku dočasnosti, to je jeden furt. Sme to teda zažili na vlastnej koži svojho času. A tento pán Putin naozaj je tam na jeden furt, takže je to super, on vie, čo robí. A oni si, a tento pán Putin si zobral spomienku alebo príklad ešte za socializmu, keď Rusi takto rátali takým svojim spôsobom. Jeden generál pred nastúpenou jednotkou povedal svojim vojakom: súdruhovia, socializmus sa ohromne rozrástol, je na šestine sveta. A keď to takto ďalej pôjde, bude na sedmine, osmine, dokonca na desatine. A viete, ten Putin, skutočne, keď toto sa mu podarí, čo už je jasné, že bude tak dlho prezident, teda navždy, tak potom by aj sa mal premenovať, nemal by sa volať Putin, ale Rasputin. Ale však, ja viem, čo sa nad tým pozastavujeme, ale... však je ešte iba 20 rokov prezidentom. Ale Milan, akože ako to on vysvetlí, že prečo tie, že to boli len také skúšobné? Ale to nemá komu vysvetľovať. Ako ja ti poviem vysvetľovať. Ja som bola kedysi kúpil Žiguli. Áno. No. A mal som potom takú povinnú prehliadku, myslím po 1000 kilometrov, lebo tak. A v Prahe som práve točil. To bolo, myslím, v 86. A predtým, ako to zobrali tam, tak som hovoril, tuto to klepe, tuto to búcha, tuto to vrzga. No a potom, keď tá generálna, teda tá nejaká prehliadka, proste tá vstupná, po 1000 kilometroch, keď to prebehlo, tak som sa zase išiel previesť, vtedy to tak bolo v móde, aj s tým mechanikom. A mu hovorím, ale vidíte, stále to tu klepe, stále to škrípe, stále to búcha. A on mi hovorí, páne kňažko, mieli sme tady jednoho odborníka, z toho je ich to gliáty, víte? A taky sme im říkali, že tady to klepe, búcha, skřípe. Víte, co nám řekl? Mne náda slúchať, náda jechať. No takže netreba rozmýšľať, treba to brať. Už sa, teraz som to na tomto názornom príklade. Ale som rád, že si povedala, že Tereškovová, naozaj som sa dozvedel, že žije, lebo toto bol asi prvý návrh, čo tam dala. Ja som na 102 vo vesmíre, a tam omladne. Že? Ja si myslím, že keď bude treba hlasovať v tej dume, takže časom sa objaví aj Gagarin. To môže byť.